Tak ahojte, už dlhšie som chcela nahrať video o seriáli Vikingovia, pretože by som to chcela dať ako tip, či už pre ženy alebo pre mužov. Takže tento seriál sme pozerali s mojim mužom spolu a bol to vlastne veľmi zaujímavý seriál. No a pre mňa hlavne v tom, že je tam veľmi veľa mužských príbehov a vhľadov do duší, do myslí a do srdc týchto mužov. Je tam nádherne vykreslené, ako to fungovalo, keď muž konal z túžby pomoci, aké to bolo, keď muž konal z túžby po poznaní, aké zámery mali tí muži k tým činom, ako vlastne hľadali to vnútorné napojenie, vnútorné naplnenie a ako sa im menil počas života ten zmysel toho života samotného. Je to úžasné v tom, že tam vlastne vyrastajú niekoľko generácií, vlastne ten otec Ragnar a potom jeho synovia, čiže je tam vlastne aj vidieť dôsledky či už činov, alebo vlastne toho, čo ten napríklad otec prehováral tým synom, ako si to tí synovia vyložili, ako to vplývalo na ich životy. Čiže jednak to, že je tam viacej generácií a to, že tí synovia tam ako dospelí, takže vlastne je tam ukázaný akoby celý život niektorých postáv a tým pádom je to veľmi, veľmi inšpiratívne, veľmi hlboké. Je tam vlastne veľmi silná mužská spiritualita v tom filme ukázaná. Hľadanie toho Boha, tých rôznych náboženstiev, k čomu vlastne oni dospeli v tom poznaní skrz život. Potom je tam rozobraté vlastne tá spoločnosť, že je tam vlastne taká novozakladajúca sa dedina, ktorá, alebo novozakladajúca sa osadlosť, kde vlastne už malo by to Božie mesto a kde sa tam vlastne snažia udržať už tie nové zákony, tie lásky a komunikácie, ako aj tam vlastne príde, stačí, že jeden pokrivený človek, ako tam vlastne opäť začína pomsta a to všetko. Čiže veľmi krásny príbeh o mužskej sile, o mužskej spiritualite a o hľadaní vlastne seba samého, takže myslím si, že človek si tam vie veľa, veľa vecí zvedomiť. Tak mám to aj Igora, tak tebe sa čo páčilo na tom filme? Mne sa páčili vikingské ženy. Mne sa páčilo tá predstava, že oni nemali knihy. Vlastne ako tú múdrosť si posilovali iba slovne a tými rituálmi a to, že to žili. A tam párkrát v tom seriáli bolo naznačené práve to spojenie s prírodou a ten pokoj. Že on si tam sadne na tú pláž, teraz si rozmýšľa, že koľko, že oni boli neustále vlastne v tej prítomnosti. Tým, že sa nezaťažovali nejakým čítaním alebo virtuálom alebo niečím. No a presne ako si povedala, že párkrát v tom seriáli bolo naznačené to, ako vtedy to nevedeli tí ľudia a my to nevieme podľa mňa ešte stále. Keď došli na ten nový ostrov Grónsko, terajšie, a tam boli brutálne zlé podmienky, nevedeli ako prežijú tých pár osadníkov. Teraz sa spojili, postavali si spoločný stan a z jedného dňa oni si rozdielili vlastne tie územia, akože tak veľmi pekne, každý dostal rovnakú časť, ale nevedeli, čo tam vôbec budú pestovať, alebo ničomu sa tam nedarilo. Proste sucho, zlá zem. A jedného dňa vlastne vyplavilo jednému z nich obrovskú veľrybu na ten jeho pozemok. A to ich vlastne úplne rozhádalo, zničilo, začali sa tam biť, on cítil tú moc vlastne, že zrazu on bude kráľom. No a skončilo to tak, že všetci zdrhli a on tam ostal sám s tými mŕtvolami alebo ešte so ženou. Sice mu celá veľryba ostala, ale... Takže veľmi, to bolo asi v priebehu 15 minút celé to naznačené. Že už vtedy vlastne, že ešte vtedy ľudia nevedeli robiť s tými zdrojmi. Že mám veľrybu pre všetkých ľudí, ale nie. Keď ja pocítim tú moc, že ja rozhodujem, ja rozdeľujem, tak je to vidíte všetko.
sa ukáže, že ako si na tom. A mnohí by sme asi sa čudovali, čo je v nás, keby sme tu moc mali. Takže skromne si tu žijeme na Slovensku bez veľryb. A pekné, viac je pekných takých scén, aj čo sa týka tej ich živelnosti, sexuality a to, ako vnímali vlastne vzťahy a smrť, ako vnímali. Aj, že tam pre nich smrť nebol problém, ale problém bol tá exkomunikácia, to vyhnanie z toho spoločenstva, čo vlastne aj teraz máme, len si to neuvedomujeme, že toho sa najviac bojíme. To už je dobre. No, to sa napríklad aj mne páčilo, že vlastne tí kresťania boli takí strašne upetí, hej, že vlastne sexualita je hriech a že keď si už niekoho vybereš, musíš s ním dožiť. A tam bolo pekne ukázané, že vlastne katolícky muž a vikingská žena a ona povedala, nie, veď naši bohovia sa tešia, keď si vlastne ten život užíváš. A to neznamená, že máš neviem ako podvádzať, alebo ale keď cítiš tú vášeň a prestaneš vlastne ju cítiť s tým, kým si a zacítiš to inde, tak prečo by sa Boh mal na teba hnevať za to. Takže je to veľmi, veľmi hlboký seriál, ktorý otvára rôzne témy, ktoré sa nás týkajú v tom živote a človek si tam vie veľa toho pozrieť, ako to v sebe má a možno vďaka tomu aj z nejakých vecí vystúpiť a dovoliť si to inak